era, priatelia. A sme doma a sme tu, z výletu. Tak domov ideme vlakom. Týmto. No super. Čo ti chladne? Hej, a dole kopcom je zvláštne. Zohrievalo.
Doliata, je? Doliata, je? Ale dole kot, co? Normálne, pokud si ho sáhať. Sranda. A nemáš málo vody? No. Nie. Nie. No, ale je tu krásne. Železnička. Ale tu je slniečko. Na zdravie, kavejka. Na zdravie. Na zdravie. No, gulášik je už tu. Na parádu. Takže zatiaľ dnešný výlet na jednotku. Úplne super. Prohýbam viesko. Langošík, pozrite, to je ale paráda. Máš lyžičku? Nemám, pôjdem si zobrať. Ale veď som doniesol dve. Hej. A kde sú? Tak tu, kde musí byť. Bol prís. Tak, no. Tak. No, mám, ja mám. Dobre. A ja druhý obvinil. No priateľa, vidíte to, ešte aj lyžičku vám ukradnú. Dobrú chuť. No kávieka. No. A už sa ide jesť. Čaute. Vyskakovať nezastavujeme. A to fakt nezastavol. Nastúpia a nič. No. Fak všetci slámaní a už plačú tam. Na zdravíčko. Všetky deti. Krása. Krásne tu je. Ahoj. No čo, nejdeme? A dá to tlačí asi. Či? Tlačí len na brzdy na čistavu. Hej? Brzdy to. Jedeme na to. Najedení sme, môžeme ísť.
No, jemná oprava, výmena poistky. Poistky musia aj vpredu. Poistky. Tak na 2-3 hodiny. No nič, pozrieme si vláčik a ideme domov. Lebo pôjdem vlakom domov. Nemá na to obyčajný imbus, čo? Tento kufor pojebaný, kde by som zhazoval. Nič. No dobre priatelia, takže odchádzame z Čierneho Balogu, zo železničky. Bohužiaľ, jednému kolegovi zrejme odišlo čerpadlo palivové. Uvidíme potom, dáme vedieť, čo vlastne odišlo. Poistky sme pozreli, ale vyzerajú všetky dobre. Stojíme len v Lukách, tu sa na pumpe v Hriňovej, hej?